Ľudia mi často píšu, že dá sa stavec nahodiť späť, alebo napíšu, že nech mi to nahodí naspäť. Lenže realita je taká, že stavec sa nedá len tak zatlačiť, posunúť. Keby to tak bolo, tak potom to by bol znak, že tá chrbtica je nestabilná a pri akomkoľvek pohybe by sa naše telo úplne rozsypalo. Chrbticu drží pokope celý systém. Je to stabilná konštrukcia stavcov, platničiek, väzov, kĺbov a svalov. A preto není normálne, že by niekto len tak nahadzoval stavce naspäť, aké by to boli nejaké, ja neviem, kocky z lega. Ale čo sa dá ovplyvniť je tlak, blokády, preťaženie, svalový spazmus. Hej, čiže v tom segmente, kde je ten problém, my toto dokážeme ovplyvniť a tým pádom zbavíme toho človeka daného problému. A často sa mi ešte deje to, alebo ľudia píšu, lebo ja im poviem, že sa to reálne nedá urobiť, tak tí ľudia mi napíšu, že oni nájdu niekoho, kto to dokáže. Lebo nechcú počuť, že to nejde, oni chcú vyriešiť problém. Lenže keď im aj niekto schváli túto vec a povie, že áno, že ponahadzujem vám stavce naspäť, napravíme to, tak možno ten človek aj vie, že to reálne nejde, možno nevie, ja neviem. Ale tiež čo urobí je, že len uvoľní tlak, napätie v tej oblasti, kde ten človek má problém, ale k posunu, napraveniu stavcov reálne nedôjde. Čiže hej, hľadajte takých, čo vám povedia, že to vedia urobiť. Čiže ak vás bolí chrbát, netreba riešiť nahadzovanie stavcov, ale reálne príčinu a to nejakým spôsobom, kde vlastne ten človek s vami sa bude snažiť vyriešiť ten váš problém reálne, aj tak, že sa bude zaujímať, ako to začalo, kedy nastala bolesť a skrátka nejaké info vy mu podáte a on na základe toho bude vedieť vám pomôcť. Ale nie určite len tak, že vám niekto náhodí stavce naspäť. A ešte jedna vec. V mnohých lekárskych správach sa spomína spondylolistéza v nejakých posunoch. A ľudia sa toho chytia, že to je asi ten problém, to mi robí problém. A zafixujú si to do hlavy a je to pre nich kód a ten problém, ktorý im spôsobuje všetky tie bolesti. Lenže keď tú správu čítam, nakoniec zistím, že tam nie sú žiadne iné poškodenia, čo sa týka platničiek alebo nejaké zmeny v stavcoch, akékoľvek. Nie je tam kontakt ani tlak na nervové štruktúry, či už miechu. Je tam len spomenuté, že je tam spondylolistéza 3, 4, 5 mm. Tak tí ľudia si myslia, že toto spôsobuje ten problém. Lenže niekedy pravda je úplne niekde inde. A to je v tých blokoch, v tých spazmoch, v tom preťažení a kopec vecí. No. Čiže tak.